podstate som si prišiel iba po liturgickú knihu. Pripravujem sa na rannú omšu. Nenechajte sa rušiť. Prepáč, mal som ťa upozorniť, že sa niečo také chystá. Na budúce bude stačiť, keď mi na telefón pošleš správu. Nech viem. Ja, vidíš, čo mi nenapadlo. Bohuš, a nepridáš sa k nám? Čo? Poď, poď, máme toho dosť. Bohuško, donesem ti tanier. Prisadni si k nám. Nie, netreba. Najedzte sa, ja sa najem potom. Ale pozri sa, koľko toho je, čo? Hádam, to nevyhodíme. A ty máš rád zabíjačku. Čo? No tak dobre, výborne to vonia. Super, odporúčam ti tú tlačenku. Oh, no poď, dobre, idem si umyť ruky a hneď som tu. Áno, tak. Dobre, čakáme. Ty si prečo pozval farára na naše rande? Tak bývam u ňoho za dobré slovo. Bolo mi blbé ho nepozvať k vlastnému stolu. A ty so mnou vôbec nechceš byť sám? Chcem. Dúfal som, že odmietne. Áno. Teraz nemôžem, zavolám ti potom, dobre? No, čau. Kto ti teraz volal? Nikto dôležitý, prečo? Ale... tuším, niekto začína žiadliť. Ah. Čo?